Mesto Brezová pod Bradlom sprístupnilo verejnosti virtuálny cintorín. Na našom webovom sídle brezova.sk, kde sa môžu občania dostať na mapovú aplikáciu, v ktorej je možné hľadať zosnulých podľa mien a taktiež aj podľa hrobových miest. Pri otvorení jednotlivých hrobových miest sa ukáže aj fotodokumentácia daného hrobového miesta a máme 10 hrobových miest, kde sú vlastne významné osobnosti pochované, popísané, stručný životopis o daných ľuďoch, ktorí tam sú pochovaní, a takým spôsobom sa snažili našim občanom, ale aj širokej verejnosti sprístupniť náš cintorín aj v tejto digitálnej podobe, aby v podstate mali možnosť si prehľadávať tento cintorín aj virtuálne. Aplikácia virtuálneho cintorína sa neustále aktualizuje. V aktuálnej situácii je tam celkový počet hrobových miest zmapovaný. Tento virtuálny cintorín sa stále aktualizuje, respektíve je to taká nekonečná práca pri aktualizácii a dotváraní toho cintorína, takže je to živý mechanizmus, ktorý aj do budúcna sa bude ďalej dopracovávať aj z hľadiska komunikácie, aj z hľadiska hrobových miest, ktoré budú pribúdať. Takže snažíme sa, aby bol aktuálny. Do budúcna bude možno ešte rozširovať tú platformu toho cintorína, že vytvoríme určité tabule, ktoré budú aj priamo pri cintoríne prístupné ľuďom, že nebude to iba v tej virtuálnej podobe, ale bolo by to aj v tej mapovej podobe sprístupnené návštevníkom cintorína.